predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politickej strany Dobrá voľba a koalície Progresívne Slovensko a Spolu. O funkciu poslanca Národnej rady sa vo voľbách uchádza Rudolf Kusí. Kandiduje za stranu Dobrá voľba z miesta číslo 7. Má 43 rokov a žije v Bratislave. V súčasnosti pôsobí ako starosta bratislavskej mestskej časti Nové mesto. Vo voľbách do Národnej rady sa o poslanecký mandát opäť uchádza Katarína Macháčková. Kandiduje za koalíciu Progresívne Slovensko a Spolu zo 7. miesta na kandidačnej listine. Má 49 rokov a žije v Prievidzi. V súčasnosti je primátorkou mesta a tiež podpredsedničkou strany Spolu. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Naši dvaja duelanti už zaujali svoje pozície. Pani primátorka, pán starosta, vitajte v televízii Teatri. Som rád, že ste prijali naše pozvanie. Pri vás bolo rozhodovanie sa o tom, aké témy si zvolíme, pomerne jednoduché, pretože pôsobíte aj v regionálnej politike, v samospráve. Ako som už spomínal, ste primátorkou, respektíve starostom. Pani Machačková, pôsobili ste aj ako poslankyňa vo Vyššom územnom celku, pôsobíte ako poslankyňa v Národnej rade, ste aj primátorkou Prievidze. Beriete za to aj tri platy alebo tri odmeny? Ďakujem za otázku. Musím povedať, že dnes je tá legislatíva taká, že umožňuje vlastne brať ten druhý plat len vo výške minimálnej mzdy. Tak je to v prípade, teda ja som už, uvediem situáciu na pravú mieru, už nie som poslankyňa Vyššieho územného celku, som teda len primátorkou a poslankyňou Národnej rady. A tak, ako som slúbila pred 4 rokmi, keď som vstupovala do parlamentu, že pokiaľ budem zvolená, tak svoj plat venujem na charitatívne účely, teda myslím ten primátorský, tak to aj plním a každý mesiac ho teda rozdávam a pomáham rôznym aktivitám v našom regióne. Ďakujem pekne. Pán Kusí, neziskovka Transparency International sa domnieva, že ste porušili volebné pravidlá, volebný zákon, dokonca v dvoch prípadoch. Majú pravdu? Odmietam to. Za môjho starostovania sa Nové mesto stalo jednou z najtransparentnejších samospráv. Napokon vyhodnotila to sama Transparency International. A je to aj preto, že keď som nastúpil, tak bola vtedy veľká kauza bačiaľové o bytoch. Čiže dali sme si veľký pozor na to, aby v rámci majetku, či už ide o byty, pozemky, alebo ide o obstarávanie, naozaj sme boli veľmi otvorení, transparentní a ak je nejaká pochybnosť, radšej to nerobili, než by bola príležitosť, aby bol niečo nie v poriadku. Ďakujem veľmi pekne. Pani Machačková, aj v vašom prípade sa objavili informácie pomerne kontroverzného charakteru na pôde mesta, ale aj v Národnej rade ste čelili kritike za to, že ste nadobudli mestský pozemok a na ňom stojí v súčasnosti aj váš dom. Neuvažovali ste o vyvodení politickej zodpovednosti, či už ako primátorka alebo ako poslankyňa? Nemám dôvod vyvodovať akúkoľvek politickú zodpovednosť, lebo jednak som neporušila zákon. Treba povedať, že ja som pozemok nadobudla za komerčnú cenu v období, keď som teda už bola primátorkou. Toto celé je účelová kauza, ktorú navodili ako súčasť antikampane moji politickí súperi ešte v komunálnych voľbách, keďže sa mnohí nevedia zmieriť s tým, že už v Prievidzi sa mi podarilo vlastne zvíťaziť najprv dvakrát s najväčším historickým počtom hlasov a teraz som to obhájila opäť s výrazným náskokom pred mojimi súpermi, čo len potvrdzuje celú vymyslenosť, absurditu tejto kauzy, takže je tu opäť antikampaň a považujem to len celé za účelový boj. Môžete samozrejme aj reagovať na svojich spolubesedníkov alebo na svojho spolubesedníka. Ak by sa vám, pán starosta, podarilo dostať do Národnej rady, aby ste získali dostatočný počet hlasov, vzdali by ste sa svojej funkcie v samospráve? To určite nie. Ľudia ma zvolili, majú do mňa určite očakávania. Ja som povedal, čo chcem v našej mestskej časti spraviť a to aj chcem dodržať. Chápem, že kumulácia funkcie poslanca Národnej rady aj starostu nebude jednoduchá. Ale zároveň to viem novom mešťanom oplatiť a priniesť aj do Nového mesta jednoducho to, čo
iba z pozície starostu je zložité. To znamená priniesť nové projekty, nové príležitosti a získať aj pre mestskú časť a Bratislavu ďalšie zdroje. A keby sa vám to podarilo, ako naložíte s tými svojimi dvoma príjmami, ktoré by vám prináležali? U mňa je to jednoduché a preto túto otázku mi ľudia nedávajú. Keď som bol poslanec za vyšší územný celok, automaticky všetky peniažky išli na projekty v rámci Bratislavy, išli do škôl, škôlok, komunitných aktivít, občianskym združeniam. A v podstate tak fungujem doteraz, že napriek tomu, že už ten druhý príjem nie je, tak z toho komunitného fondu sa stále peniažky rozdeľujú. Súhlasíte, pani primátorka, že sa dá sklbiť činnosť v Národnej rade a činnosť v samospráve? Vám sa to ako darí? Určite je to náročné, ale sklbiť sa to dá. Ale myslím si, že je dobré, keď v parlamente sú aj primátori a starostovia, lebo vidia inak tie problémy a dokážu na ne reagovať. Pretože naopak v porovnaní s niektorými inými zvolenými kandidátmi, ktorí absolútne nemajú prehľad o tých problémoch, o ich riešeniach, si myslím, že je to výhoda. A je to výhoda samozrejme aj pre región, pokiaľ tam má svojho zástupcu. Takže sklbiť sa to určite dá. No len potom sa môžete dostať niekedy do takého mierneho konfliktu záujmov ako predstaviteľ samosprávy, ako poslanec Národnej rady, povedzme za nejakú politickú stranu, ktorá navrhuje zníženie daní. Ak sa znížia dane, napríklad fyzických osôb, alebo najmä fyzických osôb, znížia sa aj príjmy samospráv. Ako by ste sa rozhodli v takomto prípade? Mali by ste iste určitú dilemu. My, naša koalícia, samozrejme si uvedomujeme tento problém. Treba povedať, že práve tým, čo teda vládna väčšina schválila, došlo k zníženiu príjmu miest a obcí zhruba vo výške 150 miliónov eur. Čiže v podstate toto zníženie zaplatia všetci naši obyvatelia na Slovensku. Preto my navrhujeme v našom volebnom programe také opatrenia, aby naopak jednak teda bude treba prehodnotiť, akým spôsobom sa vôbec bude počítať teda ten príjem obcí, či to bude naďalej z daní z príjmu, alebo sa to prehodnotí na daňový mix. A potom navrhujeme aj ďalšie opatrenia, ako je napríklad daň z billboardov, daň z hazardu, potom samozrejme daň z ťažby lesa alebo iné daňové povinnosti, ktoré by mohli priniesť potom príjem z obcí. Do budúcna určite bude potrebné aj zvážiť to, ako sa bude počítať samotná daň z nehnuteľnosti. Dnes vieme, že na Slovensku je taký systém, že sa vlastne platí daň, nie je zohľadnená cena nehnuteľnosti. A toto si myslím, že je problém, lebo v podstate tie obce a mesta majú naozaj relatívne nízke daňové príjmy a tieto príjmy by mohli vzrásť tým, že by sa práve táto cena určovala, teda výška dane určovala podľa ceny nehnuteľnosti, čo by bolo aj teda sociálne spravodlivé. Pán starosta, vráťme sa ešte k tej možnej dileme pri možnom znižovaní daní, ale zároveň postoji samosprávy, ktoré by to mohlo spôsobiť istý deficit v jej rozpočte. Ja to ako dilemu nevidím. Je správne určitým skupinám ľudí dane znížiť, prípadne znížiť odvody. Hovoríme napríklad o senioroch, ktorí pracujú. Hovoríme o najchudobnejších ľuďoch, pretože vždy je pre štát dobré, keď človek pracuje, keď je hrdý na seba, že má prácu, než keď žije na podpore a rôznych dávkach. Druhá vec je, že ak to znamená, že tým pádom ľudia v samospráve budú mať menej peňazí, je úlohou štátu, aby tieto peniažky nahradil. V opačnom prípade sa stane presne to, čo sa stalo teraz, kedy štát v podstate vytiahol z vrecka z jedného, ktoré sa platí škôlky, platia sa školské kluby na školách, a platí sa údržba, čistota a tak ďalej a tak ďalej. Tými peniažkami takto zamával a dal ich ľuďom do druhého vrecka. Ale v tomto vrecku stále chýbajú. Aj preto došlo k tomu, že mnohé mesta a obce museli zvyšovať dane z nehnuteľnosti. U nás sa môžu názorné pomocky používať, nie je to ako v Národnej rade. A pani Machačková, ono už došlo k zvýšeniu miestnych daní hneď po komunálnych voľbách. Viaceré krajské mesta pristúpili k takémuto kroku. Zvyšovali sa dane z nehnuteľností, zavádza sa parkovací systém, zvyšujú sa miestne poplatky. Súhlasíte s tým? Ja si myslím, že to je nevyhnutné opatrenie zo strany miest a obcí, aby prežili. A treba povedať, že teda nebolo to len v krajských mestách, ale bolo to aj u nás, bolo to aj v iných okresných alebo v iných mestách. Treba povedať, že súčasná vláda
opatreniami, ktoré prijala, spôsobila, že teda jednak narastli mzdy zamestnancov takmer o 10, teda viac ako 10%. Ďalšie boli náklady spojené s rekreačnými poukazmi. Potom tu boli náklady, ktoré sú s obedmi zadarmo. Okrem toho treba povedať, že vzrastla cena energií, čo sa v konečnom dôsledku prejavilo aj v cene služieb, ktoré mesto odoberá. A toto všetko spôsobilo, že mesto si musí kompenzovať tieto náklady, ktoré mu vznikajú iným spôsobom. Napríklad v prípade mesta Prievidza tieto náklady medziročné boli rozdiel 1 800 000 eur, čo je naozaj veľmi zásadná čiastka a preto museli sme nevyhnutne aj my pristúpiť k zvýšeniu daní, aj keď sme sa teda snažili, aby toto zvýšenie nebolo podstatné, aby teda nezaťažilo obyvateľov, ale bohužiaľ treba presne povedať to, že vládna koalícia preniesla tú ťarchu zase len na ľudí, že ten štát toto nerieši. My dlhodobo voláme potom, aby bol audit kompetencií, aby naozaj štát platil za tie služby, ktoré robia obce, alebo teda upravil ten daňový mix. Bohužiaľ nekoná sa tak a práve naopak dôsledky znášajú len a len obyvateľia. Boli by ste vy, pán starosta, za zvýšenie daní? Koniec koncov, myslím, v Bratislave už k tomu došlo? V Bratislave k tomu naozaj došlo. A bohužiaľ, bol to krok, ktorý bol nevyhnutný, či už sa človeku páči, alebo nie. A bol to práve preto, že na jednej strane štát povedal, vieš čo, budeš mať tieto úlohy, čiže zvýšiš dane zamestnancom, s čím človek súhlasí, preto to išlo na škôlky, išlo to na zamestnancov úradu, pre zamestnancov rôznych technických služieb a domov kultúry, knižníc a podobne. Ale na strane druhej zároveň povedal, dostaneš menej peňazí. A aby to nebolo málo, tak mesta a obce dostali za úlohu začať prevádzkovať aj zimnú službu. Čiže čo bol ďalší taký populistický ťah, bez peňazí. To znamená, samosprávam sa buď berú peniaze, alebo sa im pridávajú úlohy bez peňazí. Dobrou voľbou je pomôcť ľuďom znižovať dane, ale zároveň dostať do systému samospráv peniaze, aby tí ľudia neboli ochudobnení. No, už cítim také isté pochybnosti napríklad z ministerstva financí. To argumentuje jednoducho tým, že samosprávy majú každý rok viac peňazí. Slovenskej ekonomike sa darí. Ľudia zo svojich daní, fyzických osôb, posielajú do svojich obcí a miest stále väčšie a väčšie čiastky. Ako je to teda možné, že tie peniaze chýbajú, ak ich je z roka na rok viac? Je pravda, že v tom poslednom období sa zvýšil príjem z podielových daní, ale samozrejme, že nám narastali aj výdavky a treba povedať, že samosprávy prevzali napríklad majetky s obrovským investičným dlhom, čiže my neustále ešte riešime zateplovanie škôl, škôlok a takýchto zariadení, aby sme znížili energetické náklady. Sú v otrasnom stave cesty, komunikácie, ľudia sú prirodzene nespokojní a nám zďaleka tieto finančné zdroje nepostačujú na to, aby sme to riešili. Keď si porovnáme iné samosprávy napríklad v Čechách, tak ten príjem, ktorý majú, je podstatne vyšší a potom tá krajina aj úplne inak vyzerá. Takže my sa zďaleka nemôžeme porovnávať s týmito krajinami. Práve naopak, tento porovnávanie by vyznelo pre nás veľmi negatívne. Čiže ak sme aj mali vyšší príjem, tak sme ho použili pre obyvateľov, ale aj ten príjem bol malý na to, aby sme zrealizovali v veľkej miery požiadavky našich občanov. Pán starosta, chcete reagovať? V zásade môžem len súhlasiť. Konečne si mesta a obce trocha vydýchli a zrazu štát povedal, tu máš ďalšie úlohy. A z peňazí, ktoré teda dostávaš, ti zoberieme. Bez kompenzácie. Takýto vzťah samosprávy a štátu jednoducho nie je férový. Dobre, ale ten argument je, že tých peňazí stále viac. Tam nerozumiem tým vašim slovám, že zoberieme, keď teda štát povie, že tu máš ďalšie kompetencie a ešte ti zoberieme peniaze. Tých peňazí, argumentuje štát, je stále viac a viac roka na rok. Ak na jednej strane štát tým, že sa zvýši a nezdaniteľný základ dane, tak tým pádom peniažkov sa navýši menej a na druhej strane dá úlohy, tak jednoducho dojde k tomu, že medziročne je tu mínus. A to mínus sa musí nejakým spôsobom vykompenzovať. A akým spôsobom? Buď mesta a obce nebudú niečo robiť, alebo musia zohnať nejaké ďalšie príjmy. Iná možnosť tu nie je. Ďakujem pekne. Už teraz rozumiem, že ste mali na mysli návrh, ktorý presadil Most Híd na zvýšenie nezdaniteľnej časti. Ako by som príjmov. Je dobrou voľbou znižovať ľuďom dane, ale zároveň im to treba samosprávam vykompenzovať, pretože inak budú chýbať v domovoch sociálnych služieb, v denných centrách seniorov, na čistenie, upratovanie, zimnú údržbu v škôlkach.
Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela možno podotknúť a reagovať aj na pána Kuseho v tom, že v našom programe máme aj tie konkrétne opatrenia, o ktorých som hovorila, ako to urobiť. Že ja by som teda chcela pozrieť aj názor pána Kuseho, ako to chce urobiť dobrá voľba, keď ja súhlasím s vami, že to treba kompenzovať. Ešte nemáme ale kolo na otázky. Áno. Budete môcť otázku ale položiť super. Že to tu nezaznelo, že ako to chce dobrá voľba riešiť. Dobre, tak môžete povedať napríklad, ako to chce riešiť Progresívne Slovensko alebo Spolu. Každý sám za seba, ak je to dáma a pán možné. Poďme ďalej. Keď už teda hovoríme o politike, do ktorej mierite, respektíve už pôsobíte, to znamená do tej veľkej politike v Národnej rade, môžeme konštatovať, že obe strany, za ktoré kandidujete, nemajú veľmi dlhú históriu. Pomerne podobné, ak sa mýlim, tak ma opravte, máte aj zameranie smerom do politického stredu, nie je to teda žiadny extrém smerom doprava alebo doľava. Našli by ste také programové prieniky alebo personálne nominácie, ktoré by vám umožnili koaličnú spoluprácu, teda myslím na parlamentnej úrovni alebo na úrovni vlády? Nech sa páči, ktorý z vás? Ja som si teda pozrela program Dobré voľby a určite mnohom teda prieniky máme, zvlášť teda v tej sociálnej oblasti, ale aj v ekonomickej a teda napríklad aj v otázke treba čerpania eurofondov. To je teraz taká aktuálna téma, ktorá trápi Slovensko. Čiže naozaj v tomto musíme urobiť veľký krok dopredu a napraviť tie chyby, ktoré sa stali, pretože práve aj vďaka tomuto, že sme toto nezvládli, je Slovensko tam, kde je, že sme tieto zdroje nevyčerpali, takže viem si predstaviť, že mnohé prieniky máme. Ako to vidíte vy, pán Kusy? Dobrá voľba považuje za veľmi dôležitú spoluprácu, lebo tých hádok a napätia až nenávisti v posledných týždňoch je naozaj príliš veľa a treba robiť všetko preto, aby sme postupne riešili problémy, a ktorých je tu naozaj dosť. Dobrá voľba je strana, ktorá má silný sociálny program. Pre nás je veľmi dôležité nájsť partnera alebo partnerov, ktorí nám pomôžu presadiť, aby sme zlepšili život seniorov, ľudí s najnižším príjmom, rodín s deťmi a ľudí s postihnutím. Tie prieniky vy vidíte v podobných oblastiach ako pán starosta? Áno, určite áno. Aj keď samozrejme, že v niektorých otázkach sa samozrejme líšime, čo je prirodzené, ale veľa tých prienikov tam naozaj vidím. Sú strany, ktoré úplne vylučujete zo spolupráce? Áno, v našom prípade je to Smer, je to Ľudová strana Naše Slovensko a SNS. Vo vašom prípade, pán starosta? Toto je téma, ktorú rieši pán predseda a myslím, že už viackrát deklaroval, že s ktorými stranami dobrá voľba nechce ísť. Tým, že pôsobíte v samospráve, dá sa očakávať, že budete mať, ak v prípade, ak budete zvolený alebo zvolená do Národnej rady záujem o prácu v konkrétnom výbore, ktoré sa zaoberá regiónmi samosprávov, alebo vidíte svoje uplatnenie aj v iných oblastiach v rámci výborov Národnej rady? Ja som teda pôvodnou profesiou právnička, advokátka, ale aj vzhľadom k práci, ktorú vykonávam, a to teda v môjmu pôsobeniu v komunálnej politike, lebo predtým, než som bola primátorkou, čo som teda 9. rok, som bola 8 rokov poslankyňou, čiže už naozaj mám takúto skúsenosť v tej regionálnej politike, takže pre mňa samozrejme najbližší je výbor regionálneho rozvoja. Pre vás, pán starosta? Slovensko to sú mestá a obce, teda regióny. A pre mňa by bolo prirodzené byť v takomto výbore, respektíve blízka im sociálna oblasť. No, sem sa opäť ale vrátime, keďže teda by ste chceli pôsobiť v týchto oblastiach. Slovensko má isté špecifikum, naozaj nemôžeme hovoriť o nejakých veľkých urbánnych celkoch. Na Slovensku máme približne 2700 alebo 2900 samospráv miest a obcí a 90% zhruba z nich je do 3000 ľudí. Vedeli by ste z pozície poslanca Národnej rady prispieť k tomu, aby na samosprávnej úrovni dochádzalo k väčšej spolupráci jednotlivých obcí a miest, aby si vytvárali spoločné stavebné úrady, spoločné školy, zdravotnícke zariadenia, aby sme to nemali takto rozdrobené, ako to máme rozdrobené v súčasnosti. Budete smerovať aj tam svoju iniciatívu v prípade, že sa dostanete do Národnej rady? Nech sa páči, pán starosta. Áno, ale nie na silu, ako to štát mnohokrát robí, ale s maximálnou spoluprácou miest a obcí. Dobrou voľbou je spolupráca, nie ten vzťah, ktorý momentálne štát, alebo teda Národná rada, k mestám a obciám má. Kedy v zásade iba prikazuje a niekedy ide až do úplných nezmyslov, kedy jedna z posledných legislatívnych zmien je, že sa prikazuje oplocovať detské ihriska.
Ja už len čakám, keď nám poslanci povedia, v akej výške a či majú byť zelené, alebo majú byť ostnatý drôtom, alebo čo to má byť. Ako, sú nejaké hranice a ľudia v mestách a obciach tiež majú svoju vlastnú hlavu. Ja toto považujem za obrovský problém Slovenska, ktorému čelíme a ktorý bude nevyhnutné riešiť. Samozrejme, že to nebude populárna téma. Hej. My v koalícii Progresívne Slovensko spolu nehovoríme o zlučovaní obcí, ale hovoríme o tom, že naozaj bude treba riešiť správu spoločných úradovní. Treba povedať, že ja si myslím osobne, že aj ekonomické dôvody postupne donútia obce o tomto uvažovať. A bude treba naozaj o tomto vážne rozprávať, pretože takto to fungovať ale nemôže, pretože uvedomujeme si, že práve v mnohých obciach ako klesá kvalita služieb. Viete, napríklad úplne praktický príklad uvediem, že máte, ste obyvateľom obce, ste odkazaní na pomoc opatrovateľky, jednoducho nemáte, lebo obec na to nemá peniaze. Takže toto treba riešiť a určite sme pripravení veľmi vážne o tejto téme diskutovať. No minimálne, ak teda nehovoríme o prikazovaní zmeny celého toho systému, ale čo sa týka počtu zástupcov v jednotlivých miestnych zastupiteľstvách, starostov a tak ďalej. Teda ak nehovoríme už o počte mestských častí, spomeňme Košice, spomeňme iné oblasti, kde je naozaj tých samospráv pomerne veľa na malom území, tak skúsme hovoriť o počte poslancov v miestnych zastupiteľstvách. Viete si predstaviť, že by tam došlo k šetreniu nákladov, pretože počul som, že sú na Slovensku mestá a obce, kde jednoducho gro peňazí obecných ide na výplatu starostovi a poslancom. Nech sa páči. Bohužiaľ, je taká situácia, hlavne teda v tých menších samosprávach, kde naozaj tie finančné zdroje pokrývajú vlastne len náklady tých ľudí, ktorí to spravujú. A práve toto treba riešiť. A ja si to uvedomujem z takej tej veľmi praktickej skúsenosti pôsobenia v regióne a aj z toho, ako tie obce vlastne sa momentálne sú vo veľmi ťažkej situácii a nevedia zvládnuť tie funkcie. Mnohokrát sú problémy so stavebným úradom, teda s tým sociálnym. Takže určite to treba riešiť a tak, ako som povedala, my sme pripravení veľmi vážne o tejto téme hovoriť. Pán starosta? Isté je to dôležité, ale je ešte aj téma, ktorá je podobná a ešte dôležitejšia. V podstate dobrá voľba necíti silný vzťah medzi poslancami a regiónmi, z ktorých poslanci pochádzajú. Je podľa mňa normálne a zmysluplné, aby po 4 rokoch poslanec zložil akýsi odpočet tomu svojmu regiónu a povedal jasne, čo pre ten región urobil. Tak ako je to v iných krajinách. Preto dobrá voľba chce zabezpečiť zmenu voľbného systému a zabezpečiť, aby nevolili sme poslancov v rámci celého Slovenska, ale aby sme volili svojich regionálnych poslancov, ktorí budú mať zároveň povinnosť naozaj zaoberať sa, riešiť ten konkrétny región, ku ktorému musia mať tým pádom aj vzťah, poznať ho a chodiť medzi ľudí. To znamená, koľko by malo vzniknúť podľa vás na Slovensku volebných obvodov? 8 podľa vyšších územných celkov alebo podľa historických okresov, ktoré máme? Myslím, že najlogickejšie bude 8, keďže máme 8 krajov, 8 veľkých regiónov. Ďakujem veľmi pekne. Máte na to aj vy nejaký názor, respektíve nejaký bod programu, ktorý by riešil aj túto vec? Naozaj Slovensko je jedným volebným obvodom. Je to dedičstvo ešte z čias Vladimíra Mečiara. Určite my si tiež uvedomujeme vážnosť tejto témy a my máme v programe teda taký návrh, aby sa vlastne na Slovensku vytvoril Senát po vzore fungovania Českej republiky. To znamená, že fungovala by poslanecká snemovňa a Senát, pričom Senát by bol zvolený z regiónov, bolo by 40 vlastne ľudí v Senáte s tým, že by sa znížil počet poslancov na 120 a tým by sa vyvážila istá aj teda zástupcovia tých politických strán, tej partokracie, teda tej stranickej demokracie a zároveň aj zástupcovia regiónu. My v našej strane máme konkrétne riešenia pre regióny, považujeme to za veľmi dôležité. To znamená, či už je to estonská daň, alebo znížené zdravotné odvody, podpora cestovného ruchu pre vytvorením organizácie, ktorá bude vlastne zastrešovať cestný ruch a podobné opatrenia. Takže my regiónom venujeme veľkú pozornosť a chceme, aby sa aj zvýšilo teda to regionálne zastúpenie. Ďakujem veľmi pekne. Dáma a pán, keď som spomínal vzťah samosprávy a štátu,
Na Slovensku sme ešte donedávna mali naozaj jeden obrovský unikát, zástupenie samospráv a ich združenie, v Združení miest a obcí Slovenska bolo unikátne. Toto nie je nikde na svete, alebo nebolo nikde na svete, že také obrovské množstvo samospráv, myslím si, že to bolo cez 92%, bolo zastúpených v jednej strešnej organizácii. Videli sme ale po nedávnych komunálnych voľbách, že už aj tu dochádza k zmenám. Vytvára sa únia miest, krajské mesta odchádzajú smerom do únie miest tým, že kritizujú Združenie miest a obcí za to, že malo príliš vlažný postoj. A práve o tých veciach, o ktorých aj vy hovoríte, chodníková novela, príplatky za noc, za nočnú prácu, príplatky za víkendovú prácu, zvyšovanie minimálnej mzdy a tak ďalej, že ZMOS nebol dostatočne dôrazný a tvrdý voči vláde. Súhlasíte s takýmto postojom? Myslíte si, že to únia miest bude robiť inak a že si vymôže viac od štátu? Určite ja s tým súhlasím. Teda ja som pôsobila aj v orgánoch ZMOSu, takže poznám fungovanie ZMOSu. Práve na základe aj tej nespokojnosti sme sa rozhodli ako mesto Prievidza vstúpiť do únie miest. Čiže teraz sa snažím teda aktívne sa aj zapájať do diania únie miest a musím povedať, že to doterajšie tú skúsenosť, aj keď to teda krátka skúsenosť, je veľmi dobrá. Vidím, že únia miest naozaj sa snaží oveľa zdatnejšie presadzovať záujmy miest, teda v tomto prípade. Takže myslím si, že ZMOS neplnil už ten účel, ktorý plniť mal. Ďakujem pekne. Pán starosta, váš názor? To, čo potrebujeme, je zmeniť vzťah štátu k samosprávam. A uvedomiť si, že v krajinách, ktoré považujeme za fungujúce, s dobrou ekonomikou, sú samosprávy oveľa silnejšie, majú oveľa viac úloh a kvázi oveľa väčšie. Štát si stále ponicháva priveľa kompetencií a to je veľká chyba. Bráni to rozvoju Slovenska a toto je to, čo treba zmeniť. Nie je dôležité, či bude jedna organizácia alebo dve. Dáma a pán, ostáva vám približne rovnaký čas. Keď ste sa teda dotkli rozdelenia kompetencií medzi štátom a samosprávou, respektíve hovorili ste aj o možnom daňovom mixe, to znamená zmene toho súčasného systému. A aká teda tá zmena by mala byť? Kde by si ešte samosprávy dokázali zarobiť viac peňazí a zvýšiť svoje príjmy? Tak myslím, že ja som na tú otázku už odpovedala. Tak... Nech sa páči. Samosprávy. To sú peniaze ľudí, s ktorými hospodária a je úlohou štátu v zásade vždy, keď dá ďalšiu kompetenciu mestom a obciam, dať zároveň aj peniaze. Necháme na štát, kde tie peniaze nájde, to samosprávy necítia potrebu diktovať. Ale už nie je možné ďalej dávať ďalšie úlohy, ktoré stoja nejaké peniaze, bez toho, aby štát aj tie peniaze nevyčlenil. Teraz sa vaše časy približne vyrovnali. Je tu teda vhodná chvíľa na to, aby ste každý z vás položili otázku svojmu súperovi. Nech sa páči, kto z vás začne. Môžete ako dáma. Nech sa páči, pani primátorka. Pán Kusi, vy ste teda sa vyjadrili, čo sa týka otázky spolupráce so Smerom, že teda váš pán predseda dlhodobo deklaruje nejaké postoje. Mňa by zaujímalo váš osobne, ja myslím, že to zaujíma aj našich divákov, lebo ja sama som bola v situácii, kedy som odmietla vstúpiť do vlády so Smerom a chcem sa spýtať, aký je váš osobný postoj k tejto otázke, za akých okolností by ste do tejto koalície išiel? Ja myslím, že Smer už je unavený z dlhého vládnutia a napriek tomu, že posledné týždne sú neobyčajne hysterické. A pre mňa osobne prekvapením napätie, ktoré vytvárajú niektoré strany, až agresivitu a mrzí ma to, tak myslím si, že Smer by už ďalej vládnuť nemal. Takže rozumiem tomu správne, že vy by ste do koalície nešiel Jedna do Smeru? Jedna otázka bola povolená, ale ďakujem pekne. Nech sa páči vaša otázka smerom k pani primátorke. Dobrá voľba hovorí o tom, že čas na hádky už možno skončil a treba naozaj spolupracovať. A dobrou voľbou je dnešné stretnutie príjemne ukončiť. Takže ja vám položím takú naozaj príjemnú otázku. A pani poslankyňa, zároveň ste primátorkou, teda kolegyňou mojou. A čo dobre plánujete, pripravujete vo svojom regióne pre ľudí? Ďakujem veľmi pekne teda za milú otázku. Ja sa aktuálne venujem téme teda transformácie Hornej Nitry, to znamená
prechodu od baníctva k, teda k novému fungovaniu Hornej Nitry. Takže toto je jedna z prioritných tém, ale okrem toho samozrejme rozvíjame mesto takým spôsobom, že sa snažíme získať. Teraz chystáme napríklad výstavbu cyklotrasy, chystáme projekt takého veľkého parkoviska pri stanici a teda rôzne zaujímavé projekty ako včely v meste, výsadba lesných kvetov. Takže mnohé zaujímavé veci. Ďakujem pekne. Dovolte mi doplniť tú otázku. Očakávate nejakú väčšiu zmenu vo vašom regióne od roku 2023, keď štát prestane, alebo aspoň deklaruje, že prestane podporovať ťažbu fosílnych palív a uhlia? Ja som bola prvá v regióne, kto túto otázku vôbec otvoril, čo bude, keď skončí ťažba uhlia. Bolo to veľmi odvážne, pretože vieme, že náš región je teda historicky veľmi spätý s touto ťažbou. A od začiatku hovorím o tom, že sa treba na to pripraviť. My sme s tou prípravou začali neskoro, ale lepšie neskoro ako nikdy. Teraz vlastne je vypracovaný akčný plán rozvoja Hornej Nitry, takže verím, že to zvládneme a beriem to ako výzvu pre náš región a príležitosť ukázať, že sme životaschopný región a že to proste premeníme ho na zelený región. Dáma a pán, zostalo vám niekoľko sekúnd, môžete ich využiť napríklad na výzvu pre voličov, aby prišli voliť. Ako sa to niekedy robieva? Ak chcete, nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcem povedať iba tri veci. Dobrá voľba, to sú riešenia bez hádok. Dobrá voľba je strana so silným sociálnym programom a dobrá voľba to je zároveň silný národný program, čo nie je žiadne hurá vlastníctvo, ale budovanie silného, fungujúceho štátu Slovenska. Ďakujem veľmi pekne. Pani primátorka, nech sa páči. My chceme, aby naša krajina bola férovým a hrdým Slovenskom ku všetkým. O toto bojujeme. A preto sme aj použili ten slogan, ktorý možno vyvoláva istú kontraverziu, že poďme do nich. A mnohí sa ma na to pýtajú, čo to znamená. Tak poďme do tých oligarchov, poďme proti tým korupčníkom a poďme do tých zmien, ktoré naša krajina tak potrebuje. Príďte Ďakujem voliť. Veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Vyčerpali ste si svoj čas. Pán Kusy, tých 30 sekúnd už oželieme. Vám je veľkorysosť vlastná. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry. Budem rád, keď sa budeme stretávať aj v ďalšom volebnom období, napríklad na pôde televízie Teatry a Témy dňa. Vám príjemný večer. Ďakujem pekne. Pekný večer. Pekný večer.